Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som časti pokročilý programátor v kapitole Matematika a v leveli číslo 3. V tomto leveli je našou úlohou usporiadať pole reťazcových čísel, pretože tie čísla sú reťazce, zostupne, to znamená od najväčšieho po najmenšie a vytvoriť z toho číslo. Tak parametre nazvem R čísla ako reťazcové čísla. No a použijem metódu sort. Takže na to pole R čísla použijem metódu sort. Budem tam mať číslo A a číslo B. Mohol by som to nazvať aj R číslo A a R číslo B, pretože stále sú to reťazce a využijem túto vlastnosť, že JavaScript, keď uvidí operáciu minus, tak automaticky premení reťazce, ak sa dá, na čísla. A chceme to dať zostupne, tak od čísla B odčítam číslo A. Tak by som mal dostať pole usporiadaných reťazcov. Teraz to spojím, to pole do reťazca. Apostrof, ale potrebujem mať výsledok ako číslo. Myslím, že je tu chyba v tomto prostredí, že aj keď dám výsledok ako reťazec, tak mi to uzná. Môžem to vyskúšať, či mám pravdu. To sort, dobre, zátvorky by mal byť v poriadku. A nie, neuznalo mi to. Takže musím to premeniť na číslo. Už to pravdepodobne opravili. Takže urobím z toho číslo pomocou number. A môžeme vyskúšať, či je to v poriadku teraz. Áno. Končím túto pekelne dobrú lekciu. Majte sa.